Čaute, vítajte pri mojom programe a odhalené mágia. Takže ideme k ďalšiemu kúzlu, ktoré som našiel neodhalené, ako vždy. Niektorí kúzelníci sa chcú robiť ako sú veľké, ale povedať to nepovedia, lebo je to len čo? Obyčajný trik, takže ešte raz vítajte. No a tu je taká stredná budova, tu sa bude odohrávať celý trik. Takže ešte raz máme tam osadníka, tak dáme si dobre, hoči čo, dáme si tam napríklad krávu. Dobre, krávička. No je kráva, tam ostaň. Že toto možno, ale tak, viete, kráva je tam, je to úplne obyčajná kráva, takže kúzlo spočíva v tom, že tam tá kráva zmizne. No a kým ten, čo kameruje kúzelníku, stále stojí. Ten, čo to kameruje, ide tu a strašne pomaly tu ide, ja to zrýchlim, kde tu. Tak tu prejde. No a ten kúzelník už znova, to už na ňo čaká. Ale kým ten, čo to kameruje, kráča tu a tu to pozerá, tak náš milý kúzelník už ide na vec. Oni sa asi báli, alebo čo, aby nič nebolo počuť, tak dali vyplý zvuk Minecraftu, ale ja to neurobím a preto tak by to bolo počuť. Presne takto všetko by to urobil ten kúzelník. No a ten išiel pomaličky, prešiel tu a kúzelník by už na neho čakal a on, keď sa tak vyšiel, by povedal, tak uvidíme, či sa kúzelníkovi podarilo nechať zmiznúť krávu. Pardon, zle som to urobil. A znova pohne tlačítkom, takže pohne ho 2 razy. No a ešte raz. Oni mali vypnutý zvuk, takže tento zvuk si absolútne nevšímajte. No, takže on tu vyjde a znova hovorí, že no, uvidíme, či sa nášmu kúzelníkovi podarilo nechať zmiznúť krávu. Ako je to možné v takom úzkom priestore nechať zmiznúť krávu? Náš kúzelník to opäť dokázal. Takže teraz vám to ukážem ešte raz, ale vypnem si zvuk. Počkajte. Tak, a sme znova tu. Takže už som mal vypnutý zvuk a bez zvuku bude to vyzerať asi tak. Teď si nájdeme si kravičku. Krávu. Tak, máme tu kravičku. No a kým ten, čo kameruje, tu bude kráčať, no, bude pomaličky, asi takto všade bude kráčať asi tak všade, celé kolečko, a to bude veľmi dlho. Takže náš milý kúzelník má zatiaľ čas urobiť toto, našťastie majú to, urobili to bez zvuku, aj budú to robiť asi bez zvuku, niektorí tí, čo nie sú odvážni, tak budú to robiť bez zvuku. No a kým on už tu vyšiel, ten, čo kameruje, a kúzelník už stojí. Ten, čo kameruje, on kráča, rovno k krave a hovorí, kde je tá krava? Opäť zmizla. Náš kúzelník to opäť dokázal. No, tak a teraz vám ukážem celý ten princíp. No, takže tak. Táto páčka slúži na to, ukážem, na lepkavé piesty. Tak tu už je ten rudín, ako tu už je natiahnutý, všetko, elektrina funguje, paráda. Takže a tu je páčka hop, keď toto všetko sasne a tieto piesty sa vypnú. Ak chcete takýto trik alebo niečo
ukázať na zmiznuté krávy, potrebujete lepkavé piesty. A už tu máme 2 krávy a jedného osadníka. No, takže takto. Vidíte, že tu sú tiež piesty a tie absolútne môžeme zničiť, lebo nefungujú. No, možno aj fungujú. Aha. No nevadí, môžeme zničiť. A vidíte, teraz jeden kuzlo. No, som vám ukázal tamto, takže no. Takže tu sú krávy a akože tam dáme naspäť kamene, tak stlačíme túto páčku. No a keď stlačíme z tejto páčky sa nám dá naspäť toto lepkavé piestu. No a opäť keď ukážem si to takto. No, takto nejako to vyzerá. No a keď pohneme páčkou, tieto všetko sa dajú preč, krávy a osadník tu ostane. Takže keď to nejaké kúzo také uvidíte na Minecraftu, sa necháte oblafnúť, takže znova mi píšte na Skype alebo na Facebook. Bude to opäť v popise videa, ak sa vám páčilo toto video a tento diel a prvý diel, dajte líbi sa mi to, alebo najlepšie podané dajte like. No a keď sa vám to nepáčilo, tak mi píšte prečo, aby som to mohol v najhoršom prípade zlepšiť, takže ja si to tu opravím. No a zatiaľ čaute. Tak, a už sa nenechajte oblafnúť, lebo oklamáte, vždy oblafnúť, hovorím vlog. Takže nechajte sa oklamať a ja idem späť do svojej kancelárie a idem opäť na internet a už pozerám niektoré videá z Minecraftu, ktoré sú tam kúzla, takže zatiaľ čaute a idem pozrieť LCDčku.